Už je to rok, čo sa na Slovensku potvrdil prvý pozitívne testovaný na ochorenie COVID-19. Za ten rok sa mnohé zmenilo. Žili sme sa s opatreniami a zvykli sme si aj na nosenie rúšok či rukavíc. Mnoho ľudí si rúška šilo samo. Behom roka však vírus niekoľkokrát zmutoval a zosilnil a preto od 8. marca budú povinné respirátory FFP2 podľa vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva. Tie budú povinné v obchodoch, MHD či v autobusoch. Mesto Holič sa podobne ako v prvej vlne rozhodlo prispieť v ochrane svojich občanov a distribuovalo respirátory FFP2 seniorom a marginalizovaným skupinám. Tak ako to začalo takto rok dozadu a sme zabezpečili rúšky, ktoré boli vtedy nedostatkový tovar, boli v obchodoch, v regáloch, len keď to vypuklo, tak proste sa vykúpili, rozobrali, tak sme vtedy zabezpečili tie rúšky pre seniorov a tiež pre marginalizované skupiny. A takisto od budúceho týždňa, od MDŽ, bude povinnosť miesto rúšok nosiť tieto respirátory FFP2. Tak preto sme sa rozhodli zase seniorom od 65 rokov dodať každému a taktiež pre tieto marginalizované skupiny, ktorí sa hlavne z toho rómskeho etnika tu bývajú na Hurbanovej ulici, lebo bohužiaľ máme poznatky, že je ich veľa pozitívnych a nedodržujú tie nariadenia, ktoré by mali dodržovať. A to nie len, že nosiť rúška či respirátory, ale hlavne byť doma v karanténe. Takže z toho dôvodu a samozrejme, že od budúceho týždňa nie len štátna, ale aj naša mestská polícia v Holíči pritvrdí a bude kontrolovať to, čo je nariadené. Dva kusy respirátorov boli počas víkendu distribuované do schránok všetkým občanom nad 65 rokov. Respirátor má zabrániť šíreniu mutácií ochorenia COVID-19. Po použití by sa mal respirátor vyvesiť, aby uschol, alebo ich tzv. Upiecť v rúre pri 70 až 80 stupňoch. Ďalšie opatrenia podľa vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva, ktoré budú v platnosti od 15. marca, budú povinnosť nosiť respirátory FFP2 vo všetkých interiéroch okrem vlastných domácností a výnimky platia len pre deti do ukončenia prvého stupňa základnej školy, deti do 6 rokov a osoby s ťažkým mentálnym alebo sluchovým postihnutím a taktiež osoby pri výkone športu alebo na čas potrebný na fotografovanie. Taktiež je v platnosti zákaz vychádzania, ktorý platí od 20. hodiny do 1. hodiny rána.